Dodo potrebuje synovú pomoc. Som toho do kalinky investoval až. Nevzdám sa teraz. OK, ale budem za to niečo chcieť. Čo? Auto. Ty sranduješ? Ale nebude to zadarmo. Chcel som ti urobiť radosť. Ja burger nejem. Usmievajte sa. Bude to výhra. Čo pozeráš, si sa nikdy nekúpal na Adama, či čo? To auto fakt musí stať za to. Váš seriál... Saša, počkaj! Saša, to vrata! Šťastná rybka. V utorok o 20:35 na Jojke.